Artık ke mne. Art. Pozor. Myšička. Snažím sa spomaliť tep za niečo ľudské, čo malo by hriať. Napadne za oknom sneh. Je iba pár vecí, čo nám stačia, nútia nás vrátiť sa späť. Len tesne pred koncom pochopíme, že netreba toľko chcieť. Stačí si priať.
potrestaný za to, že nevedel to, čo vedieť mal. Tak tých nám záleží. Kto z nás bol opustený a kto sa nikdy necítil sám? Kto z nás je zmierený s tým, čo mu osud do cesty dal? Zázrak sa zíde, nech vieme, kde máme.